Vítajte. Dnes sa spolu pozrieme na tému, ktorá je absolútnym pilierom internej medicíny a kardiológie, na ischemickú chorobu srdca. Je to stav, s ktorým sa v praxi stretnete denodenne, takže si prejdeme všetko podstatné, od úplných základov až po konkrétne ošetrovacie postupy. Poďme rovno na to. Aby sme v tom mali systém, prejdeme si to pekne po poriadku. Najprv si vysvetlíme, čo to vlastne ischemická choroba srdca je, potom sa pozrieme na to, prečo vzniká, aké má rizika, následne si prejdeme kľúčové príznaky a diagnostiku, potom samozrejme liečbu a prevenciu a celé to zakončíme tým najpraktickejším, ošetrovateľskou starostlivosťou a komplikáciami. Dobre, takže poďme pekne od piky. Ak chceme správne liečiť a ošetrovať, musíme v prvom rade dokonale rozumieť, čo presne sa v tom srdci deje. To je úplný základ. Všetko, ale naozaj všetko sa točí okolo tohto jediného problému. Nerovnováha. Predstavte si srdcový sval ako motor, ktorý beží neustále na plné obrátky. A na to potrebuje palivo, teda kyslík. No a ischemická choroba srdca nastáva vtedy, keď tento motor nedostáva toľko kyslíka, koľko potrebuje. Najčastejšie preto, lebo sú cievy, ktoré ho zásobujú, zúžené. A práve toto je jadro celého problému. A tu prichádza ten najdôležitejší rozdiel, ktorý si treba zapamätať. Angina pectoris je vlastne taký varovný signál. Ischémia, teda to nedokrvenie, je len dočasná. Prietok sa na chvíľu zníži, spôsobí bolesť, ale potom sa obnoví, sval sa nezničí. Avšak pri akutnom infarkte myokardu je to úplne iný príbeh. Tam je upchatie cievy také závažné, že svalové bunky začnú od nedostatku kyslíka odumierať. Vzniká nekróza a to je žiaľ trvalé a nezvratné poškodenie. Dobre, ale ako sa k tomuto stavu vlastne dopracujeme? Čo stojí na začiatku celého toho nešťastia? Poďme sa pozrieť na rizikové faktory a spúšťače. Tento zoznam to je v podstate abeceda prevencie. Hlavným viníkom je ateroskleróza, teda kôrnatenie tepien. No a všetky tieto ďalšie faktory, fajčenie, vysoký tlak, cholesterol, cukrovka a tak ďalej, sú ako prilievanie oleja do ohňa. Ten proces urýchľujú a dramaticky zhoršujú. Pre nás v praxi je kľúčové tieto rizika u pacienta poznať a pomôcť mu ich manažovať. A toto je presne ten mechanizmus, ako sa z dlhoročného chronického problému stane v priebehu pár minút akútna katastrofa. Ten aterosklerotický plác si predstavte ako takú časovanú bombu v cieve. Pokojne tam môže byť roky. Ale ak z nejakého dôvodu praskne, telo to vyhodnotí ako poranenie a okamžite sa ho snaží opraviť, vytvorením krvnej zrazeniny. Lenže táto zrazenina, ten trombus, môže cievu úplne upchať. A bum, prietok krvi sa zastaví a my máme infarkt. Teraz sa presuňme do praxe. Ako to celé vyzerá, keď takýto pacient príde na urgentný príjem alebo zavolá záchranku? Rozpoznať príznaky a rýchlo potvrdiť diagnózu je absolútne kľúčové. Vedieť rozlíšiť tieto dve situácie môže zachrániť život. Dva najdôležitejšie rozdiely: trvanie bolesti a reakcia na liečbu. Bolesť pri angine pectoris trvá pár minút a po podaní nitroglycerínu alebo v pokoji ustúpi. Ale bolesť pri infarkte je typicky dlhšia ako 20 minút a hlavne nereaguje na nitroglycerín ani na pokoj. Toto je absolútna červená vlajka, ktorá kričí: pozor, toto je vážne. Prvá vec, ktorú musíme mať v ruke do niekoľkoch minút, je EKG. Je to rýchly, lacný a nesmierne cenný nástroj. Hľadáme na ňom veľmi špecifické zmeny, hlavne tzv. ST elevácie alebo depresie. Tie nám okamžite prezdravia, že srdce trpí akútnou ischémiou a dokonca aj to, ktorá časť srdca je postihnutá. A toto je náš hlavný detektív z laboratória. Troponín. Je to bielkovina, ktorá sa nachádza len a len v bunkách srdcového svalu. Keď tieto bunky odumierajú pri infarkte, troponín sa z nich uvoľní do krvi. Takže ak nájdeme v krvi zvýšenú hladinu troponínu, je to jasný dôkaz, že došlo k poškodeniu myokardu. Je to tzv. Zlatý štandard diagnostiky infarktu. Samozrejme, EKG a troponín sú kľúčové, ale na celý obraz potrebujeme ešte zopár dielikov skladačky. Echokardiografia, teda ultrazvuk srdca, nám ukáže, ako srdce pracuje, či sa niektoré jeho steny hýbu slabšie. No a koronarografia, to je vrchol diagnostiky. Nie len, že nám priamo ukáže, ktorá cieva je upchatá, ale čo je najlepšie, umožňuje ju rovno aj spriechodniť. Ostatné laboratórne testy nám už len dotvárajú celkový obraz o stave pacienta.
Dobre, diagnózu máme potvrdenú. Čo teraz? Liečba sa samozrejme líši podľa toho, či riešime stabilného pacienta s angínou pectoris alebo akútny život ohrozujúci infarkt. Táto tabuľka to ukazuje perfektne. Pri stabilnej angíne je cieľom hlavne zvládať príznaky a zabrániť zhoršeniu, väčšinou liekmi. Ale pri akútnom infarkte je len jeden jediný cieľ, ktorý má absolútnu prioritu. Okamžitá reperfúzia. To znamená čo najrýchlejšie otvoriť upchatú cievu a obnoviť prietok krvi. Pamätajte na vetu, čas je sval. Čím dlhšie čakáme, tým viac srdcového svalu odumrie. A najlepšia metóda je dnes primárna PCI, teda angioplastika so zavedením stentu. A teraz k prevencii. Primárna prevencia je to, čo by sme mali robiť všetci, aby sme infarkt vôbec nedostali. No ale sekundárna prevencia, to je tá kľúčová práca s pacientom po tom, ako už infarkt prekonal. Naším cieľom je zabrániť, aby sa to opakovalo a to dosiahneme len vtedy, ak pacient bude poctivo užívať lieky, zmení životný štýl a bude vedieť, čo má robiť. A tu je úloha edukácie absolútne nezastupiteľná. A tým sa dostávame k tomu, čo je pre ošetrovateľskú prax úplne najdôležitejšie. Čo konkrétne robíme pri lôžku pacienta v akútnej fáze a na aké najväčšie nebezpečenstvá musíme dávať pozor. Infarkt nie je nebezpečný len sám o sebe. Obrovským rizikom sú jeho komplikácie a zabijakom číslo 1 sú maligné arytmie, hlavne komorová fibrilácia. Srdce sa môže doslova zblázniť a prestať pumpovať. Práve preto je nepretržité monitorovanie EKG pri akútnom infarkte absolútnou nekompromisnou prioritou. Ostatné komplikácie ako zlyhanie srdca alebo mechanické prasknutie steny sú tiež veľmi vážne a vyžadujú si okamžitú reakciu. V ošetrovateľstve si prácu štruktúrujeme pomocou ošetrovateľských diagnóz. A tá prvá a najakútnejšia pri infarkte je, celkom logicky, akútna bolesť. Od nej sa odvíjajú všetky naše prvé kroky. Cieľ je jasný, bolesť čo najrýchlejšie zmierniť. Takto vyzerá ten postup v praxi. Krok za krokom. Príde pacient s bolesťou na hrudi. Okamžite hodnocíme bolesť, meriame tlak, puls, saturáciu. Uložíme ho do polosedu, aby sa mu lepšie dýchalo. Hneď ho pripájame na EKG monitor, súčasne zabezpečujeme žilový prístup, odoberáme krv na troponiny a podávame lieky podľa ordinácie lekára. A popri tom všetkom už pripravujeme pacienta na urgentný transport na katetrizačnú sálu. Je to pretek s časom. Keď je to najhoršie za nami a pacient je stabilizovaný, začína sa tá druhá, možno ešte dôležitejšia bitka. A to je dlhodobý manažment. Pacient musí pochopiť, čo sa mu stalo a ako má ďalej žiť. A tu narážame na ďalší problém, ktorý formalizujeme ako ošetrovateľskú diagnózu. Nedostatočné vedomosti a s tým súvisiaci zlý manažment liečby. Naším cieľom je teda vyzbrojiť pacienta a jeho rodinu vedomosťami. Musí chápať, prečo berie tie ktoré lieky, čo mu hrozí, ak bude ďalej fajčiť, ako sa má stravovať. Ale úplne najdôležitejšie je naučiť ho, čo robiť, ak bolesť na hrudi príde znova. Musí presne vedieť, kedy si má dať nitroglycerín pod jazyk a kedy už nemá čakať ani sekundu a musí volať 155. Dobrá edukácia je tá najlepšia investícia do jeho budúcnosti. A toto je asi tá najdôležitejšia myšlienka na záver. Naša práca sa nekončí s priechodením cievy alebo podaním lieku. Tá skutočná dlhodobá práca pokračuje v rozhovore, v trpezlivom vysvetľovaní, v podpore a v učení pacienta, ako zvládať život s chronickým ochorením. Práve v tom je to skutočné umenie a poslanie našej práce. Ďakujem za pozornosť.